Ako päsť na oko, presne tak pôsobí Torzo Móriho vyhliadky na Štrbskom plese. Každého, kto sa vyštverá na kopec, ale čaká odmena v podobe parádnych výhľadov nielen na tatranské štíty. Zhruba až po Martin a na východe, možno po Košice. Pri výbere miesta pre rozhľadňu mali vtedajší milovníci hôr šťastnú ruku. Už menej šťastie ale mala táto národná kultúrna pamiatka. A duchov tu nestretávate? Zatiaľ nie, ani nikto sa nesťažoval. Kým to bolo v lese, tak to nebolo vidno. Ale keď les padol, tak sa ukázala táto barabízeň. Museli sme veľmi často vysvetľovať turistom, že prečo to tam nezbúrame a prečo to tam stojí. To bola vždy príležitosť ukázať staré fotografie, zaspomínať, ako to vyzeralo kedysi. No a toto sú posledné zábery z čias, kedy sa nám do pôvodnej polorozpadnutej rozhľadne podarilo vojsť. Vyše 100-ročná vyhliadková väža dostala druhú šancu. Súkromný majiteľ už pracuje na jej obnove. Časť museli zbúrať, no vraj netreba robiť paniku. Bude to vyzerať tak, ako predtým, takže bude to verná kópia. No a starosta očakáva, že z hanby Tatier bude staronová pýcha najneskôr na budúci rok. Marek Vnenčák, televízia Markíza.